kolegovia, v predvečer 1. mája Komunistická strana Slovenska dostala oficiálny súhlas od hradných mesta, aby sme dneska mohli oslaviť a pripomenúť si Sviatok práce. Zajtra totiž mesto organizuje vlastnú oslavu. Zvolili sme túto formu a toto miesto, pretože za nami sa nachádza pamätná tabuľa oblastného sekretariátu Komunistickej strany Československa, ktorý v tejto budove sídlil v rokoch 1921 až 1933. Dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti na našom zhromaždení privítal aj delegáciu Krajskej organizácie Komunistickej strany Slovenska. Uznesenie o oslavách prijal ustanovujúci kongres druhej internacionály v roku 1889 v Paríži na pamäť všeobecného štrajku a masových demonštrácií čikagských robotníkov, ktoré sa konali v roku 1886 za 8-hodinový pracovný čas. V roku 1800 pracovný čas, ale aj neskôr napríklad volebné právo pre ženy neboli dary z nebies. Nerodili sa ľahko, ale v tvrdom politickom boji a že boli vykúpené krvou. V súčasnosti vnímame tieto veci ako samozrejmosť a ťažký zápas ľudí o prácu za vlastnú dôstojnosť už iba ako historickú spomienku. Na prelome milénia sa však začali objavovať rastúce snahy nadnárodných koncernov a ich najatých vyjednávačov neoliberálnych politikov vrátiť. Občania boli slušní, dodržiavali zákony, boli sme ústretoví a oni si mysleli, že sme tupí a hlúpi. V akej krajine žijeme, keď politici kradnú a ešte sa nám aj smejú? Kedy budú braní na zodpovednosť? Koľko peňazí zostalo našim politikom za nechtami od štátneho prevratu v roku 89? Zisky, ktoré išli do štátneho rozpočtu z takých podnikov ako Východoslovenské železiarne Košice, Slovnaft Bratislava, Matador Púchov, Chemlon Humenné, Slovenský plynárenský priemysel, Slovenské telekomunikácie, Slovenské elektrárne, všetky banky a sporiteľne dnes tečú do Spojených štátov amerických, Nemecka, Francúzska a Rakúska. Fabriky v celom okrese. Mimo iného spomeniem iba 9.5.1975 sa položil základný kameň novej nemocnice s poliklinikou. Pôvodné rozpočtové náklady 250 miliónov sa neskôr zvýšili na 450 miliónov. Sami viete, v akom stave je zdravotníctvo dnes. 7.9.1989 bola realizovaná otvárka Mária Bane medzi Rožňavou a Čučmou. Išlo o prehlbenie horizontov, kde by sa ťažila polymetalická viacložková ruda. Stavba mala rozpočtové náklady 200 miliónov korún československých. Spoločenský prevrat v novembri 89 zničil aj tento zámer. Mesozávod Rožňava dnes je zatvorený a chátra. Dom kultúry ROH, investičné náklady 35 miliónov korún československých. Na závode ŽB Rožňava mliekareň mala spracovateľskú kapacitu 200 000 litrov denne. Dnes je tiež zlikvidovaná. Okresný stavebný podnik a mestský stavebný podnik prácu tu našlo 700 zamestnancov. Vápenka Gombasek, kompresorová stanica v Jablonove a závod tranzitného plynovodu v Rožňave. Sami viete, že slovenský plynárenský priemysel, aj keď vykazuje obrovské zisky, v Rožňavskom okrese vyhadzuje ľudí z práce. V obidvoch závodoch pracovalo viac ako 300 zamestnancov. Sú tu mnohé ďalšie závody, ako Slovenské magnezitové závody, Jelšava, Lubeník, jednotné roľnícke družstva a štátne majetky. Čo môžu dnešní páni okresu predstaviť občanov po svojom 22-ročnom gazdovaní? Viac ako 400 000 nezamestnaných, vysťahovalectvo. Celkovo bolo bez práce koncom februára 2012 411 801 evidovaných nezamestnaných. Prepušťanie a predĺžovanie pracovného času ohlásil 1. júlu 2012 a US Steel Košice
pre 280 až 300 administratívnych pracovníkov a rovnaký počet znie jasne. Proti zlu, vykorisťovaniu, bezpráviu, mámonu peňazí sa treba postaviť. Zjednotiť sily, ustanoviť do čela tých najschopnejších bojovníkov s prirodzenou autoritou a dokázať silu jednoty odporu v jednote s ľudom. Nestačí sa len pasívne prizerať, ohýbať chrbát, nechať sa okrádať v predstave, že niekto iný odstraní náš útlak za nás. Strach, zbabelosť a pasívna rezistencia a pasivita nie sú na mieste. Česť práci. Alias podvedení. Každý človek na tejto planete rodín obžive. Tak ako práca, tvorca hodnot, polúčtiva človeka, atribút hodnoty, jej pohyb, túto nevyhnutnú vlastnosť človeka, homo sapiens. Budem hovoriť krátko. Predovšetkým mi dovolte, aby som vás pozdravil od košických komunistov, od komunistov z Košického kraja, z Michaloviec, Trebišova, Sobraniec, Košice okolie, Spišská Nová Ves, Gehlnica, Krompachy a z ďalších obcí nášho krásneho kraja. Dnes, zajtra usporiadame protesty v celom kraji. Pozývame vás všetkých do Košíc zajtra na 1. mája. Usporiadame ale nie oslavu, ale protest proti kapitalizmu, vykorisťovaniu a nezamestnanosti. Smer sociálna demokracia, vládna strana, oslavuje 1. máj, Sviatok práce. Tu je pozvánka. Vidíte, Smer oslavuje 1. máj. Oslavuje ho majálesmi, občerstvením, atrakciami, show, estráda. Je to záslužný čin, že si vôbec na prácu spomenuli. Čo je tu však možné vôbec oslavovať? Oslavujú prácu, Sviatok práce, 1. máj, alebo len volebné víťazstvo? Je možné snáď oslavovať toto? 400 000 nezamestnaných, žijúcich v biede zo sociálnych dávok na pokraji ľudskej dôstojnosti. 600 000 ľudí pracuje na dohody o pracovnej činnosti bez istoty zamestnania, bez odvodov štátu, za minimálnu mzdu, bez nádeje na stabilnú prácu. 500 000 živnostníkov z donútenia, ktorí prišli o zamestnanie a nenašli iné riešenie, ako otvoriť živnosť. Prežívajúcich v neistote a v strachu o zákazku, hrdlačiacich v nedôstojných podmienkach na špekulantov, kupčiacich so štátnymi zákazkami. 500 000 štátnych zamestnancov, politických nominantov volebného víťaza, úradníkov, policajtov, hovorcov, politológov, vymývačov mozgov, hasičov a ďalších, ktorí oslavujú snáď len to, že ich ešte doteraz nevyhodil nikto z práce. Vládna strana Smer si vytýčila za cieľ poľuštiť kapitalizmus. Hovoria o chimére tzv. Sociálneho štátu. Cieľ je ale nesplniteľný. Lebo kapitalizmus je vo svojej podstate protiľudový a neľudský. Nie je možné ho poľučtiť. Je možné ho len zrušiť a nahradiť socializmom. Preto sa dnešný komunistický 1. máj nesie v duchu hesla Republiku pre milióny a nie pre milionárov. Nech žije komunistická strana Slovenska, bojujúca za práva vykorisťovaných, za socializmus, za spravodlivosť a mier. Husáka súdruhom Jozefovi Nemcovskému, Jánovi Šabovi, Vojtechovi Tótovi, Vladimirovi Knižkovi a Desiderovi Fatašovi. Tých súdruhov, ktorí sú tu, prosím, aby vystúpili, predseda Krajskej rady im odovzdá túto pamätnú medailu.
Ďakujem, sa užívam. Aspoň to.